Partnerom tohto špeciálu sú zabezpečovacie systémy Pandora. Naozajstná revolúcia v zabezpečení vozidiel. Pre viac informácií klikajte na pandoraalarm.sk. Keď som vám prednedávnom predstavoval Jaguar XJ SC, ani vo sne ma nenapadlo, že onedlho vám predstavím aj jeho slávnejšieho predchodcu. Najkrajšie auto na svete, Jaguar E-Type. A tak tu dnes v ňom sedím a onedlho sa dozviete aj vy, aké to vlastne je žiť s takýmto autom, a to priamo z úst jeho majiteľa. Takže vítajte v tomto krásnom prostredí. Samozrejme vítam aj Karola, majiteľa tohto ešte krajšieho auta. Je to Jaguar E-Type a ako som hovoril v úvode, pred nejakým časom som ani len nedúfal, že budeme natáčať aj toho predchodcu Jaguar XJ SC. Jednak kvôli tomu, že toto auto je strašidelne vzácne, vôbec niekde. Potom druhá vec je sa dostať k takému autu a tretia vec je názov v takomto stave, ako máme dnes tohto červeného krásavca. No a hneď prvá otázka, ktorú sa vždy musím spýtať je, že prečo práve Jaguar E-Type? Čím ťa tak zaujal, alebo že prečo je toto auto tvojich snov? No, detský sen. Detský sen, ktorý sa zrodil voľakedy v tých 60 rokoch a myslím si, že ten film sa volal Smrť v červenom Jaguári alebo také niečo. OK, netreba mať doslovne, samozrejme. Áno. Takže vtedy ma to auto tak proste oslovilo a samozrejme tie krásne angličáky malé, tak to Jaguar bol z nich najkrajší. Takže tak sa to zrodilo. Samozrejme vo vtedajšom Československu takéto auto to bolo, ako keby teraz pristalo túto UFO medzi nami. Áno, ale aj tak si mi spomínal jednu takú príhodu, že si jeden chodil obdivovať v Bratislave na jedno miesto. Áno, spomínal som to, že bola kedy koncom 60 rokov, alebo tak bola ako pred hotelom Karton, môžem povedať. Tam stál jeden takýto Jaguar, takže tam som to prvýkrát videl naživo. No naživo samozrejme a potom neskôr sa mi podarilo kedy koncom 60 rokov, teda alebo začiatkom 70. Ako študent som mal možnosť stráviť pár týždňov v Anglii a tam som už naozaj tie Jaguare videl teda naživo a tam som si ich už mohol tak akože... Presne tak, naživo v prírode, na divoko. Tak. Na divoko, presne tak. Takže tak to bolo vlastne, tak sa to ako zrodilo. A potom vlastne chcelo to ďalších pár desaťročí, aby sa to zhmotnilo, ten sen? Áno, lebo ja chcem povedať asi k týmto autám toľko, že ja som nikdy som nelaboroval s tou myšlienkou, že proste voľaké staré auta dávať dokopy a podobne. A keďže moje prvé auto, ktoré som robil, bolo tiež červené, ale bola to Škoda Felicia. Okay. A vtedy som tak bol, ako si povedal, no dobré, ale už keď človek spraví si Škodu Feliciu, tak skúsme volať čo inšie. No aj prišiel Jaguar na je. Áno. To je to trošku skok, nie? Zo Škody Felicie na Jaguar? No, malo to jeden veľmi jednoduchý a taký veľmi prozaický dôvod. Proste na tej Škode Felicie som zistil, že šoferovať Škodu Feliciu s jednou rukou sa nedalo, lebo to riadenie, šnekové riadenie, to bolo také strašne namáhavé. Tak som si povedal, že bolo aké hrebeňové riadenie si musím nájsť. No a ten Jaguar to spĺňal. No a bola možnosť, takže jasné, bolo to veľmi náročné, lebo ten Jaguar pôvodne celkom ináč vyzeral. No a tu sa dostávame k tomu, že vlastne, kde sa dá zohnať taký Jaguar v dnešných časoch? No, takže takýto Jaguar sa dá zohnať viacerými spôsobmi. Tento konkrétne bol dovezený zo Spojených štátov. Bol zobchodovaný cez eBay, na eBay bol ponúknutý. Malo to tú výhodu, že bola taká základná informácia, že proste čo to je, bola tá krátka história, kto bol majiteľom a podobne. A bol dovezený do Čiech bol dovezený a z Čiech bol vlastne odkúpený sem na Slovensko.
No, ale asi v takom stave, že No, to... stálo to na 4 kolesách. OK, čiže nebavíme sa o tom, že nejaké že pojazdné, alebo nebude sa ísť voziť? Nie. Auto bolo nepojazdné, auto bolo dosť značne skorodované, znútra, zvonka. Motoricky? Motor tam bol. Mal ten základný tvar, hej? Mal ten základný tvar, lebo niektoré veci chýbali. Vzduchový filter, ten typicky veľký, ktorý proste v týchto modeloch býval nainštalovaný, tak ten tam chýbal a nemalo to benzínovú nádrž proste. Ja. Dalo sa to síce naštartovať cez voláku menšiu nádrž, ale proste bandasky. Cez bandasku a podobne, ale akurát, že to naštartovalo, išlo to na volákych, ja neviem, 1000 otáčok a tým pádom to končilo. Nešlo to ďalej. No čiže sen bol doma, dal sa na ňo pozerať, dal sa sadnúť donútra a potom začala tá renovácia. No a tak koľko asi trvala do takéhoto stavu, čo to vidíme dnes? Vyše 2 rokov. 2 roky. A naozaj sa bavíme, že poctivá robota, že stále. Poctivá robota a najdôležitejšia vec k tomu, čo bol fotoaparát. Lebo? Fotiť si dôsledne, že čo som skadiaľ zobral. A do ktorého sáčku som to uložil. Áno, takže predpokladám, tých sáčkov bolo habadej? Sáčkov bolo niekoľko, desiatok samozrejme a skončilo to asi tak, že moja manželka mi povedala, že keď bola plná garáž, začal som to v spálni ukladať. A povedala, že či tam budeme vedieť aj spávať. Dobre. Čiže proste ten prvý krok bol asi taký, že auto bolo rozobraté do posledného šróbika, okrem diferenciálu, kde som si povedal, no tak snáď ten diferenciál bude v poriadku. A bol? Nebol. Dobre. takže aj diferenciál nakoniec? Takže diferenciál potom v druhom kroku, proste keď už neskôr, keď sa auto poskladalo a spravili sa určité kilometre, tak ten diferenciál museli ísť von a proste a tak ďalej, muselo sa to znovu rozobrať. Čiže do posledného šróbika a potom vlastne nastala tá práca, že spraviť tomu voľaký harmonogram, nájsť voľakého veľmi dobrého klampiara, lebo karoséria bola značne teda skorodovaná, čiže skorodované diely vymeniť, opraviť. Ako sa také diely zháňajú na toto? Vyrába sa to? Dá sa, všetko sa dá dostať. Ten trh pomerne s tými náhradnými dielmi je veľmi flexibilný, či už v Nemecku, v Anglii alebo v Spojených štátoch, bez problémov. Tam fakt sa človek môže rozhodnúť, že či chce drahšie alebo lacnejšie. Z Ameriky je to lacnejšie, z Európy je to rýchlejšie. Áno. V Nemecku ešte drahšie, v Anglii ešte lacnejšie. Takže proste má to také svoje nuancy, samozrejme. A dá sa povedať, že proste k tomuto autu sa dá dostať všetko. Čo bolo asi také najnáročnejšie zohnať na toto auto? Akože bavím sa, že všetko, ale predsa len niečo tam asi bolo také, že... Peniaze. Ja som myslel, že to sa len objedná, nie? To aj zaplatiť treba, hej? Aj zaplatiť treba, presne tak. Áno. Nie, nebola taká vec, ktorá by... Bolo všetko vlastne k dispozícii. Dá sa, hej? Dá sa, všetko je k dispozícii. Určité množstvo, alebo určitá časť tých súčiastok dneska proste už postráda tú originalitu. Áno. Veľa tých súčiastok už dneska je vyrábaných v Číne a podobne a tam sa stane potom to, že proste áno, človek kúpi tú súčiastku, namontuje tú súčiastku a jedná sa takedy len o prkotiny, pár eur, ale nefunguje. Nefunguje, takže treba si proste vyselektovať. Dostal si sa niekedy s tým autom do takej uličky, keď si povedal, že tak to už nedávam, že ďalej už nie, alebo stále to bola taká motivácia, že konečne to doskladať? Bola to taká motivácia, keď som ho doskladal, tak potom nastala taká druhá etapa, že určité veci som rozobral, späť, vymenil. No a vymenil som ich z toho dôvodu, lebo proste existovali už dneska iné materiály, jak boli v pôvodnom prevedení. Toto auto je charakteristické s tým, že tie jazdné vlastnosti zodpovedajú tej dobe. Áno. To auto malo takú charakteristiku, že keď sa s tým začalo jazdiť proste, a bolo spravené presne podľa tej špecifikácii, ktorú teda výrobca v tých 60 rokoch do toho dával, to auto malo takú charakteristiku, že proste plávalo na tej ceste, také relatívne mäkké bolo. Takže je to vec osobného pocitu, že chcem to mať tvrdšie, mäkšie a tak ďalej. Alebo originálne. Keďže ten
predná časť tohto auta je relatívne veľmi ťažká oproti tej zadnej časti, tak proste v tých zátačkách to malo tú tendenciu proste, že tak spravili sa určité úpravy proste, ale ktoré sú zase podľa tej špecifikácie firmy Jaguar proste, ktoré, čiže je to tak trošku spravené také tvrdšie. Čiže prešli 2 roky, auto bolo doskalané, predpokladám, že ten lak teda nie je originálny, keďže všetko sa Samozrejme, robilo. lak nie je originálny. História tohto auta hovorí, že auto bolo vyrobené v žltej farbe Prime Rose, žltá ruža. Žltá ruža, okay. Žltá ruža, áno. V Amerike potom, podľa tej histórie, čo bolo na eBay uvedené, jeden z tých majiteľov to prestriekal na bielú farbu. Ja. Prišlo to v bielej farbe. Auto stálo určite v tej Amerike roky stálo nepojazdné, proste bolo to vidieť na tom laku, proste určite bolo nabúrané v minulosti, lebo na tej pravej strane bolo vidieť, keď sa to proste celé opieskovalo, že čo bolo vlastne chytené a podobne a veľmi škaredo to bolo robené v tej Amerike, takže... Tak na oko? Tak na oko. Doskladalo sa, všetko sa spojaznilo a teraz tá prvá myšlienka, že mám tu teraz to auto pred sebou, bolo to hodné toho času a námahy? Určite. Čiže spokojnosť, áno? Určite. Určite áno. Určite. To človeka to naplní proste takáto vec. Tu sa nesmie pozerať na všetky tie problémy, ktoré pri tom boli a podobne, ale proste sadnúť si do toho auta a ísť. A keď poviem, že prvá jazda, proste keď som to teda sprevádzkoval, som si povedal, že aha, tak teraz s tým už môžeme ísť, tak so synom sme si sadli. A na prvú šupu proste sme spravili takú jazdu, jednu sobotu proste ráno, neviem, o 9:00 sme sa auto vyštartovali a obehli sme polo Slovenska. Wow. Prišli sme večer o 11:00. Aký to bol pocit sedieť a šoferovať konečne to auto? Vynikajúci. Vynikajúci, totiž toto auto má jednu takú dobrú vlastnosť, že s týmto autom sa dá normálne chodiť ako s normálnym autom bežných dnešnej doby. Áno, čiže technicky už je tak vyspelé v zásade. V podstate dokáže akcelerovať, ísť, brzdiť. Tak. Jak dnešné auta. Hej. Vlastne toto auto momentálne stojí na veteránskych značkách. Áno. Čiže teda má isté povinnosti, ale aj obmedzenia na druhej strane. Áno. Ty ale vyťahuješ to auto za takéhoto počasia len, to je bez debaty. Alebo sú aj také momenty, keď si povieš, že máš to nutkanie ho teraz vyťahnuť, aj keď vonku prší, alebo je také hnusné počasie? V podstate to nie, lebo ono si to zase človek zase by som to musel umývať. No. Ale stalo sa, ak sme boli na voľakej takej veteranistickej akcii, pamätám sa zhruba asi pred 3-4 rokmi hore na Severnej Morave, čo býva taká veľká akcia niekoľkodňová. Proste taká prietrž mračiem prišla, že proste nebolo vidieť, ale čo bolo horšie, proste zo svahov, z tých hôr a podobne stekali kvantá proste blata. Keď sme zastali pred hotelom večer, to auto bolo od predku dozadu až cez skla, všetko proste samé blato. Hej, nebolo vidno farbu. Nebolo vidno farbu, takže ono si to zažilo už aj takéto. Hej, takže... auto má samozrejme aj veľmi pekný interiér, ten je tiež komplet prerobený. Áno. A spomenul si mi jedno také špecifikum, že tá farebná kombinácia už nie je taká, ako sa originál dávala, najmä ten stredový panel, a si ho menil. Takže v čom je ten rozdiel? Ten rozdiel je v tom, že tieto Jaguáre v podstate oni ich robili samozrejme v rôznych farebných prevedeniach vo vnútri, čiže či už komplet čierny interiér, alebo proste sedadlá a to ostatné proste v inej farbe. Ale vždycky bola prístrojová doska, ten prístrojový panel vpredu, ten bol vždycky čierny. Čiže ten dashboard, ten vrch a to čelo proste bolo čierne. Ja som spravil takú proste neoriginálnu zmenu, že proste som si dovolil ten predok toho prístrojového panela zmeniť v tej istej farbe, jak je celý vnútrajšok. Lebo som mal pocit proste, že keď je to také čierne, je to také proste také ubíjajúce. Ale toto bledé proste ukazuje sa tak dobre. Bez ohľadu na to, že či tu sedím s tebou alebo nie, tak mne sa to viacej páči s tým svetlým. No. Kvôli jednému detailu, a to je, že vlastne aj tie prístroje, tie tlačítka teraz tak vystupujú. No samozrejme. Nie je to taká čierna masa? Áno, nebola to taká čierna masa, presne ako hovoríš. Áno. Hej. No, aby sme aj priblížili, že čo je toto vlastne za auto, tak je to Jaguar E-Type, to už som povedal na začiatku, ale existovali 3 série. A toto je vlastne ktorá z nich? Toto je séria druhá. V
Čiže vlastne prvá séria, ktorá, dúfam, že nehovorím zle, myslím, že v 62. alebo 63. roku bola predstavená na autosalóne v Ženeve. Zožali tam obrovský úspech. A odtiaľ pochádza aj ten slávny citát Enza Ferrariho, že toto je najkrajšie auto na svete. Presne tak. A myslím si, že na základe tohto a potom toho úžasného obchodného úspechu, lebo oni vyrobili z týchto Jaguárov okolo 76 tisíc kusov, čiže na športové auto relatívne veľa. Čiže vlastne bola prvá séria, ktorá mala určité charakteristiky, trošku inakšie ako táto druhá. Toto je druhá séria a potom bola tretia séria. Ukončili výrobu, tuším, v 74. roku, treťou sériou. Hovorí sa, že tá prvá séria je najkrajšia. Určite má také tie dizajnové znaky, že je to fakt, to je ten správny Jaguar. Či už sa jedná o to, že sú to zakrytované svetlá, alebo hlavne zadná časť toho vozidla, kde zadné svetlá sú nad nárazníkmi v karosérii. Proste pôsobí to veľmi ľahkým dojmom a podobne. Samozrejme, že tie zmeny nastali potom z toho dôvodu, že rôzne predpisy bezpečnostné a hlavne americký trh, keďže na ten americký trh z tých rádov 70 000 vozov bolo vyexpedovaných možno, ja neviem, 4/5. Čiže drvivá väčšina tam išla. Mali za následok proste, že tie zakrytované svetlomety napríklad nemali takú dostatočnú svietivosť, boli tie reflektory príliš utopené do tej karosérie. Tie zadné svetlá nemali takisto dostatočnú svietivosť, lebo boli príliš malé, proste, takže zase tam dali väčšie. Zmenili sa nárazníky už potom od tej druhej sérii neskoršej. Táto má ešte z prvej sérii nárazníky, ale potom bola, kedy v 70. roku sa už dostali nárazníky, ktoré mali gumené tieto... Tie nárazové zóny. Tie nárazové zóny už boli gumené, čiže nevyzeralo tak. Uskutočnili sa tam také rôzne zmeny, napríklad prvá séria mala obsah motora 3,8. 1,5 tá séria, ktorá bola taký medzistupeň medzi tou jednotkou a dvojkou, už mala 4200 obsah. 4200, menil sa brzdový systém, lebo na tej prvej sérii tie brzdy fakt pôsobili veľmi tak hračkársky, dá sa povedať. To sa povedať, že komický, ale... Presne tak. Prevodovka sa menila, proste synchronizovaná prevodovka pribudla už od tej 1,5 tej sérii. Sedadlá medzi prvou sériou a 1,5 v tej prvej sérii sú tie sedadlá úplne proste, to je možno dizajnerský kúsok. Áno. Také malé fotelky, ale nedá sa v tom sedieť. Ale vyzerajú pekne. Vyzerajú pekne. Prvá séria flat floor, čiže s úplne rovnou podlahou, tak to bolo fakt, že auto, ktoré mohol šoferovať človek veľmi malého zrastu, a musel mať malé nohy. Že vojnový veterán. Áno, presne tak, takže museli sa spraviť také utopené vaničky proste na tej podlahe. Takže ono sa to tak postupne vyvíjalo. Tá prvá séria je dneska najhľadanejšia. Aj keď teda najnepraktickejšia. Aj z hľadiska tohto najnepraktickejšia. Úžasný taký dizajnový kúsok tam bol na prístrojovom paneli, čo boli prepínače, proste svetiel a podobne. To bolo jak v lietadle. Proste, jasne, tak americký trh povedal, nemôžeme, lebo keď tu vlak v tom narazí, tak si rozbije celú hlavu alebo také niečo. Ale proste to je úžasné, jak to bolo proste vyriešené. Takže to je prvá séria. To sa dneska aj prejavuje na cene tých vozidiel, na trhu proste. Keď si neviem celkom predstaviť, hovoril si, že tam vlastne nebola synchronizovaná prevodovka, takže to bolo ako možno na vetrieske, že dvakrát spojka alebo podobne. Áno. A tá 1,5 séria, ktorá je vlastne prechod medzi jednotkou a dvojkou, cenovo je ako na tom dnes? Je to niekde porovnateľné? Keď poviem ceny napríklad, dneska sa obchodujú, jednotka séria sa obchoduje kde pekne spravená, 150 a vyššie, 1,5 130 a vyššie, dvojka 100 a vyššie, áno. Trojka je už zase volačo inšie. Áno. A samozrejme zase závisí od prevedenia, či je to kupé alebo kabriolet. A ešte existuje jedna verzia 2+2. No a potom nastala taká, nechcem povedať, že zlé obchodné rozhodnutie firmy Jaguar, ale proste zrejme si to pýtal trh. Bola to tzv. Verzia 2+2. Robili to od tej prvej sérii. To znamená, že za prednými sedadlami sú také
maličké sedadielka, na ktoré sa v podstate zmestia deti do 7, 8, 9 rokov. To auto na prvý pohľad vyzerá veľmi pekne. Áno. Dokonca mi sa stala taká vec, že keď sme išli, hľadali sme auto a boli sme sa na jedno auto pozrieť v Holandsku a našli sme tam úžasné, krásne, zelené, proste British Green, krásne spravené, vymakané. Vyťahol to ten majiteľ, sadli sme si do toho, prešiel som sa na tom. Hovorím, na budúci týždeň pre to auto prídem. Hej. Hovorím Peťovi synovi, foť. Fotil. Po 2 hodinách sme si sadli do auta, išli sme naspäť z toho Holandska a prezerali tie fotky a na jednej benzínke sme zastali a hovorím, ty pozri sa, tu má vzadu také malé sedadlá. Hej. A ja hovorím, ale to je 2+2? Však to nechceme. A vtedy sme si vlastne uvedomili, to auto vyzerá krásne, ale keď sa postaví toto a tá 2+2, tak tam človek vidí ten rozdiel. To je v tom predĺžení tej zadnej bubliny, tej zadnej časti rádového tých 16, 18, 20 cm a ten pomer medzi prednou a zadnou časťou tam vidí, že je proste voľakým spôsobom narušený. Čo hovoríš ty ako fanúšik týchto klasických Jaguarov na aktuálnu snahu firmy prinavrátiť E-Type späť do výroby, ale už teda elektrika bez spaľovacieho motoru. Je to niečo, čo by si kúpil, keby teda si bol donútený? Že... Není som fanúšik elektriky. Okay. Není som fanúšik elektriky z rôznych dôvodov. Videl som ten dizajnový kúsok, ktorý spravili v Jaguári. Je to krásne. Je to úžasné. Tak vychádza z úžasnej predlohy. Ešte sa dostaneme k tomu, že vlastne toto auto je vystavené v Múzeu moderného umenia v New Yorku v podstate. Takže a stále to je tam akože to auto 20. storočia proste. Áno. Jak aj ten Enzo Ferrari to vlastne povedal. Ale myslím si, že napríklad to, čo Jaguar dneska vyrába, F-typy alebo tie ostatné športové typy a tak ďalej, že keby som si mohol vybrať, že proste elektrike, alebo v tomto tak určite nie je v elektrike. Ale pekne sa na to pozerá. Áno, je to naozaj také uhladené, také moderné, ale uvidíme, aká bude cena, koľko reálne toho predajú. Určite potom. Veľa. Určite veľa, to som si istý, lebo tak treba na tom zarižovať, či je to klasika. Áno, tak jasné. A tej stratégii, čo mala firma Jaguar, tak veľa vyrábali tých vozov. Za dobrú cenu ich predávali. Koľko bola asi tá predajná cena? Tá predajná cena v tých 60 rokoch, bola, kde som čítal, že okolo 5800 alebo 6000 dolárov. Porsche 911 bola lacnejšia. Čiže bola 911, bol Jaguar a potom išli Aston Martin a tak ďalej. Ferrari stálo stolko. Hej. Takže jasné, že to tí ľudia kupovali. Proste za to ich dokázali toľko predať. Áno. Ferrari nikdy nevyrobilo toľko vozov, alebo Aston Martin toľko nevyrobil. Takže mali to takto dobre spočítané. Treba povedať to, že v dobe uvedenia na trh toto auto nie len, že bolo krásne, ale ono bolo aj reálne rýchle a technicky vyspelé. Niekde maximálka okolo 250, 0 na 100 pod tých 7 sekúnd. Čo na tú dobu boli úžasné čísla. Áno. A navyše prinieslo aj niekoľko technických riešení, ako napríklad nezávislé závesenia kolies alebo kotúčové brzdy. Áno. Čo tiež u tých športiakov nebolo pravidlom, že to takto mali. Áno, boli síce vtedy kotúčové brzdy, čo sa už teda používalo, ale boli väčšinou tak, že predné kolesa, vzadu bubny. Jaguar to vyriešil, má veľmi, veľmi dobre vymyslenú zadnú nápravu. Síce uloženie tých kotúčových brzd vzadu je to trošku komplikovanejšie, ale dali to z toho dôvodu, aby odľahčili proste tie hmoty, ktoré by boli v tom prípade na konci tých polnáprav. Brzdy samozrejme vývojom prešli, jak som spomínal, medzi tou prvou sériou a potom tým ďalšími proste doznali značných zmien a zväčšení proste tých brzdných účinkov. No a samozrejme tá rýchlosť, tak Jaguar v tej dobe, keď vyšiel, keď ho teda predstavili, tak to bolo najrýchlejšie športové auto na svete. Tak, mal ten primát, ktorý získal. Mal ten primát, presne tak.
A stále sa bavíme o tom, že bol síce najrýchlejší, ale nie najdrahší. Takže ten áno, obchodný úspech... to bol ten úspech. Na základe tohto bol ten úspech. Hej. A čo si myslíš, že vlastne potom podlomilo tomu E-Typeu tie nohy neskôr, keď sa prestal vyrábať už? No, čo mu podlomilo nohy? No, podlomilo mu nohy jednak ten trh v Spojených štátoch začal byť pomerne dosť náročný na emisie. Jaguar sa s týmto vysporiadal tak, že pôvodná verzia, ktorá bola osadená 3 SU karburátormi, ktoré dizajnové krásne pôsobili v tom motorovom priestore, tak tieto karburátory nezodpovedali tým emisiám, nahradili ich relatívne novšími karburátormi, tiež veľmi jednoduchými, Strombergami, 2. Tým pádom ale samozrejme znížili výkon celkový, výkon motora, rádovo vo voľakých zhruba asi 20%. Znížili sa aj emisie, museli spraviť voľaké úpravy s diferenciálom, aby proste oni zabezpečili tú relatívnu porovnateľnosť s tými inými športovými autami. Tú dynamiku. Samozrejme tá celková maximálna rýchlosť tým pádom klesla, ale v Amerike, keďže tam je limit, tam vždycky bol limit na tú maximálnu rýchlosť, to až tak veľmi nevadilo, ale pri tom rozbehu proste, aby tá akcelerácia bola dosiahnuteľná, čiže to oni dosiahli zmenou toho pomeru v tom diferenciáli. No a samozrejme, že čo ďalej? No tak konkurencia stále proste postupovala, až nakoniec proste v tom 74. respektíve 75. prešli na novší model, ktorý už nebol ale taký úspešný ako Ečko. Bolo X-Ečko vlastne. X-Ečko, hej. V tomto konkrétnom kúsku my sme preskočili jednu oblasť a to je motor. Áno. Vlastne robili sa 6-válca, 12-válce a čo máme tuto pod kapotou? Tuto pod kapotou je 6-válec, obsah 4200 kubických centimetrov. Papierovo to má voľakých tých 246 britských koní. Tento motor je osadený karburátormi Weber, áno, ktoré sa tiež používali na tieto autá, ale v takom malom meritku. Samozrejme, tie karburátory majú takú špecifikáciu, že proste voľakým spôsobom ten motor lepšie krmia. Čiže viac paliva a podobne, takže... A ono to je ešte taká čistá, krásna mechanika, že človek, keď sa na to pozrie z hora, tak vidí tie karburátory, tie sáňa na tom. Áno. Keď sa človek pozrie práve na tie XJčka, ktoré začali alebo prinášali tie vstrekovania, tak vidí tam tú spleť tých trúbiek ako v Slovnafte, už to nie je na pohľad také pekné. Áno, už je to také, už napríklad aj tá 3. séria, čo bola u Jaguaru, ten motor krásne vyzerá, ale už keď si človek pozrie, že už koľko všelijakých relátok a ťahiel a jedno s druhým a tak ďalej, lebo tú 3. sériu najprv robili s karburátormi, potom ju robili so vstrekovaním a už to potom bolo počahané. Tak, už to bolo iné. Prevodovku tu máme ako? Pôvodne v tomto aute bola 4-stupňová prevodovka. Z toho dôvodu, jak som spomínal, že tu je ťažší ten diferenciál, tak ja som tu nainštaloval 5-stupňovú prevodovku, originál Jaguar prevodovku, ktorá sa pre tento typ vyvinula. Čiže není to žiaden taký upgrade, že teda volačo je prispôsobené. Je to originál, ona je presne tvarovo, rozmerovo, presne je to... S inými črevami, ako sa povie. Inými črevami, presne tak. Čiže je tam 5-stupňová prevodovka, ktorá vlastne kompenzuje ten ťažší diferenciál. A je to reálne aj cítiť, áno, v tom aute? Určite. Tam napríklad pri 130 km rýchlosti na 4. stupeň je 1:1, 5. stupeň je v pomere 1:0,82 alebo koľko. Okay. No a pri tej 130-ke to robí rádové okolo 700 otáčok menej. Rozdiel. Čiže teraz koľko tučíme pri tej diaľničnej 130-ke? Ja neviem, okolo 2800. Čiže taký štandard, hej. A aké je to vozenie s týmto autom po tej diaľnici dneska? Je to... Bezproblémové. Ale tam si musíš asi dávať pozor práve na tých ľudí, keď idú okolo teba a čo pozerajú? Treba sa pripraviť na to. Každý trúbi, každý bliká, každý... Dobre. Pozdraví. Kým to je palec a nie ten stredný, je to fajn. Áno. Mnohí sú takí, že skúšajú, že čo to dá.
Tak preteky asi nie. Že proste, ale tak vyskúšal som. Áno. A ide to. Pri vyšších rýchlostiach nie je už problém so stabilitou, keď sa pozrieme na tie dobové tenké kolieska? Nie, ale predpokladám, že určite na tých 200 by to už asi človek cítil. Hej, už je to také. No a posledné, čo človek chce, je samozrejme mať nejaký problém pri tých 200. Určite. No, keď si človek pozrie na konštrukciu toho motorového tohto priestoru tuto, jak je ten motor usadený, lebo on je usadený v podstate v takom priestorovom ráme, ktorý je vlastne prišrobovaný na tú zadnú časť karosérie, tak tuto sa nedá hovoriť absolútne o žiadnych deformačných zónach a podobne, takže vždy na toto myslieť. Na toto treba myslieť, na toto treba fakt myslieť. Samozrejme v tých rokoch nulová elektronika, absolútne. Nulová elektronika, i keď treba povedať, že že nie elektronika, ale elektrika ja neviem, či všeobecne u anglických vozoch, ale firma Lucas nikdy nebola známa svojou 100%. Takže jasné. Je tu komplet celá inštalácia, všetko na novo spravené, takže funguje to. Tak, to si robil tiež ty, alebo? Áno. Áno, sám. A elektriku, hej, naťahnuť? No, táto elektrika sa tu veľmi jednoducho proste robila, lebo stará elektrika sa vystrihala a nová elektrika sa objednala, ktorá prišla v niekoľkých sáčkoch proste zabalená, ale to bolo presne tak, že ten červený kábel z E45, alebo čo bolo na konci napísané, ten presne pasoval tam, kde mal proste byť. Wow. Takže... Čiže Lego v zásade také zložitejšie. Áno, presne takto. Za to som povedal, že v podstate súčiastky na toto auto, alebo veci k tomuto autu proste sú do posledných detailov proste. A keď ty si spravil toto auto, dá sa povedať, že z gruntu na novo, boli tam nejaké problémy so spoľahlivosťou od toho momentu? Nejaký škriatok ešte niekde tam sa vyskytol? Niektoré veci som tak robil, že napríklad konkrétne bol posilovač brzd, ktorý bol nefunkčný, bol celý zatečený, proste plný bol brzdovej kvapaliny a tak ďalej. Posilovač brzd som rozobral, keďže dostať k tomu komplet repasnú sadu, rozobral som, vyčistil som, poskladal som, znovu zrevidoval a tak ďalej. Ten posilovač brzd fungoval, evidentne proste tie potlaky boli, aj keď sa zmeral, proste ten potlak generoval sa inde, ale teda ten posilovač na to reagoval. S tým, že keďže to má dvojokruhový brzdový systém, tak som zistil, že po určitom čase mi v jednej nádržke proste ubúda brzdová kvapalina a v druhej mi pribúda. Hej. No a keď som tak podľa tej schémy proste pozeral, že kde, kade, tak vlastne jediné miesto bolo, kde sa to mohlo stať, proste to bolo v tom posilovači. Hej. Tak hovorím, no tak teraz čo s tým? Tak, je tam všetko vymenené, tak nič, tak posilovač vybrať, dať tam úplne nový posilovač. A v pohode. A v pohode. No a E-Type okrem iného, teda tých mnohých technických riešení mal ešte jednu takú featureu, že bola to samonosná karoséria, nebol to taký klasický rám, ako sa vtedy bežne používalo. Áno. A čo sa týka zavesenia kolies, ako sme na tom? No, takže tu si treba uvedomiť, že vlastne toto auto sa skladá, je zložené z dvoch častí. Zadná časť, ktorá je kompaktná, čiže kabína, do ktorej je vložený zadný pomocný, alebo zadný kôš, alebo jak by som to nazval, čo je zadná náprava v ňom vložená, do toho koša, presne tak, a ktorý je zavesený na dvoch vlečných ramenách. A potom je predná časť, ktorá sa skladá z dvoch pomocných rámov, ktoré sú vpredu spojené s priečným rámom. A toto spolu je zošrobované vzadu asi 16 a vpredu ďalších 12 alebo koľko skrutiek. Čiže vlastne je takto zošrobovaný a do toho je osadený proste motor s prevodovkou. Áno. Čiže vlastne všetko, tá váha toho motora, ktorý má rádové cez 350-400 kg alebo koľko, proste veľmi ťažké. A celá predná náprava je vlastne na tej rámovej konštrukcii. Áno. Predná náprava
Nie sú klasické pružiny alebo listové perá, ale sú torzné tyče, ktoré sú nastaviteľné, čiže vlastne cez tie torzné tyče sa dá výška toho vozidla nastaviť, čo je dôležité z toho dôvodu, že napríklad keď tam nie je osadený motor, tak to auto je takto vlastne zodvihnuté, osadí sa tam presne tak, sa tam osadí motor a potom ide dole, čiže človek si to vie podľa toho nastaviť. No a vzadu, aby nebolo toho málo, tak sú tam není dve pružiny, proste pravá a ľavá, ale sú tam hneď rovno 4. Okay. Aj 4 tlmiče, takže je to takto... 4 tlmiče, no. Je to takto skombinované. Čiže v podstate taká progresívne moderná konštrukcia už na tú dobu. No, na tú dobu určite. Na tú dobu, áno, hej. A keď sa človek pozrie zvonka na to auto, tak vidí plno takých krásnych detailov, ktoré dnes už samozrejme, že nevidíme nikde a dokonca ani v danej dobe sme to nevideli. Rovno keď sa pozriem takto na to čelné okno, tak vidím, že 3 stierače. Ja si nepamätám, ktoré auto malo kde 3 stierače. Toto fakt, že... A dokonca stierajú. Stírače stírají. Áno, stírače stierajú, auto jede. Áno, 3 stierače, v podstate toto bolo do toho 69. roku. Od konca 69. roku už robili verziu, ktorá už mala len 2 stierače. Všetko to bolo spôsobené s tvarom toho predného skla. Lebo od tej prvej sérii sa proste vždycky sa to menilo. Proste predné sklo, nedá sa povedať, potrebujem predné sklo na Jaguar Ečko, lebo všetky boli inakšie. Okay. Mali inakší sklon proste a podobne. Veľká nevýhoda tohto auta bola to, nebolo tam vetranie priestoru proste vodiča. Je to vlastne bublina uzavretá. Oni to neskôr potom už v tej tretej sérii tak spravili, že už spravili také odvetrávaciu riešku na zadných tretích dverách. Toto auto má konkrétne napríklad klimatizáciu. Klimatizáciu. A ja som sa len strašne čudoval, keď som to auto doniesol, keď sem došlo a rozobral som ho, znútra bolo strašne zhrdzavé. Všetko bolo hrdzavé. Všetko. Furt som nevedel, že prečo. No tak potom som to asi tak voľako vydetekoval, že ten dotyčný, ktorý to auto používal zrejme tú klímu a potom som ja na to prišiel, keď som to rozoberal. Odpad z tej klímy, ktorý je vyvedený jednou samostatnou odpadovou trúbkou, kde tuto medzi prevodovkou a motorom, tak ten celý bol zapchatý a nešlo to von, ale všetko to tieklo do tej kabíny. No a keďže toto auto behalo kde v Kalifornii alebo kde, tak zrejme tá klíma tam stále fungovala jedno s druhým a všetko proste miesto ten kondens, aby išiel von, tak zrejme mu to tieklo tam kde dovnútra tej karosérie a všetko to bolo proste hrdzavé. A tie zadné okienka zrejme nemalo stvorené nikdy, takže nevetralo sa to. Takže asi takto to bolo. No a ďalší krásny detail, tak to sú tie kolesa. Nie tie kolesa, skôr tá centrálna matica. Dnes viem o pár autách a to sú väčšinou také tučné exotiky typu Ferrari alebo Porsche 911 GT3 RS, ktoré majú tú maticu. Ale takúto krásnu, a sme sa aj bavili s Tomášom fotografom, sú také zábery na Le Mans napríklad, alebo na nejakých takých pretekoch, kde ten mechanik príde k tomu krásnemu kolesu, zoberie také 20-kilové kladivo a proste to tam tak sa snaží. Áno. Ako ty meníš to koleso? Takisto? V podstate... Také kladivo mám. Okay. Dokonca mám originál, lebo to je voláka taká zliatina olova s niečím. Čiže mám to kladivo, ale je k tomu drevený kľúč, do ktorého v strede je vyfrezovaný ten otvor, že ono sa to nasadí na tú matku a s tým kladivom potom drevenom, hej? Hej, potom drevenom tomto kľúči treba búchať a proste tak sa to dá uvoľniť. Čiže netreba búchať po tom krásnom chromovom, ale videl som tiež presne tak, že proste po tom chromovom. No napríklad to bola jedna vec, čo v Amerike proste povedali, že nie, to nemôže byť a spravili proste celkom inakšiu tú matku, proste je taká trojhranná. Áno. A zase k tomu je tiež jeden taký veľký nepraktický kovový kľúč, ten dlhý je to asi 60-70 cm, to sa nasadilo zase a s tým sa to vlastne odťahovalo. Tam to kladivo nepomohlo už. Tak, okay. Ďalšie také detaily krásne, napríklad tie výduchy na kapote. Samozrejme, bolo treba odvetrávať to teplo. A celkovo, keď sedím pred tým autom, tak tá kapota mi príde jak taký jedalenský stôl. Je to strašne dlhé. Už len z tohto pohľadu. Z tohto pohľadu je to tak a človek vidí presne asi tak po ten vrch toho výduchu. Keď sedíš v tom aute a pozeráš sa, tak ty nevieš, čo máš tu. Hej. To musíš len odhadnúť.
No a ten výduch, spomínal som to Tomášovi, som to spomínal, že to je proste horúca pec. Ten motor, keď je naštartovaný, ten úžasne proste to z toho sála teplo a či zima, či leto a tak ďalej. A hlavne v tom lete proste to je teplé. Takže, ale on proste sa to, vyluftuje sa to. Cesta, cez tej... Hej. Týmto videom si získala jedno prvenstvo. Máš v súčasnosti najstaršie auto, ktoré na Volant TV predstavujeme. To ma teší. Aj mňa, lebo naozaj tieto klasiky si to zaslúžia. A keď sa bavíme o tom veku toho auta, v danej dobe, keď si kúpil nový E-Type, tak čo si mal vlastne, akú možnosť do výbavy toho auta? No, do výbavy. Jak som spomínal, človek si mohol objednať to auto vo verzii, aby to malo klimatizáciu. Ktorú tu máme teda? Ktorú tu máme a je funkčná. A zaujímavé, je funkčná bez repasie. Akorát sa museli vymeniť prívody a proste tieto. A plus tomu bola veľmi pekná sada, prvej teda montážna sada kľúče a podobne, ktoré fakt elegantne to vyzerá. Dneska to dostať na rôznych fórach. Originál Jaguar, značka, všetky kľúče sú značené Jaguar. Není sú, podotýkam, není sú chromované, sú proste bez takého povrchovej úpravy. Ale je to veľmi drahé. Sa bavíme o tej dobovej originálnej? Dobovej originálnej. A dnes teda Jaguar začal vyrábať takú novú sadu, ale tiež ako originál pre E-Type. A si hovoril, že už si zisťoval aj cenu? No a tá cena sa povede vysoko cez 200 eur. Vozidlo bolo vybavené proste rezervou, samozrejme špicové kolesá, ktoré sú na tom, to boli bežne na tom. Samozrejme bolo v tom rádio. Malo to už opierky hlav. Tie vidíme odtiaľ, to vyzerajú ako také doktorské u zubára. Áno, tuto sú tak mierne vyťahnuté hore, lebo pôvodne v tom aute to bolo tak, že oni boli tesne proste na vrchole toho sedadla. Čiže keď tam človek sedel, treba ja mám 186 cm, tak som to mal tuto vola, kde akorát proste by mi to bolo vyvrátilo krky. Takže je to upravené. Má to bezpečnostné pásy, a myslím si, že to je asi tak všetko, čo bolo k tomu autu. Dobre, myslím si, že sme sa aj povedali o tom aute, naozaj fúru informácií. Navrhujem teda ísť, sadnúť si do toho auta, naštartovať a popočúvať ten motor a vyskúšať si, aké to bolo vtedy sa viesť s týmto autom na parádu po tých našich cestách. Spravíme a ideme. Super. Týchto Jaguárov je, že sa radi prehrievajú. To fakt? Áno. Tak relatívne, vieš, veľký objem, teda obsah. A tie chladiče stíhajú ako stíhajú. To bola taká jedna z najväčších chorób tej prvej sérii, že tam dali jednu takú centrálnu dvojlistovú vrtuľu, ktorá to vôbec akože nestíhala. Potom už do tých neskorších už dávali, už sú dve samostatné jednotky. Radový 6-válec, ale sranda, znie to úplne inak ako napríklad v Pavorákoch, ale že úplne. Áno, celkom inakší charakter toho zvuku. No ale ten pohľad cez tú kapotu dlhú a Vidíš presne iba na ten vrchol toho. Áno, ďalej nevieš čo je. No. Čiže parkovať v meste toto asi nie. No a má to ešte, hovorím, ľahko sa to šoféruje, keď sa ide, ale na mieste s tým točiť je to dosť také, akože za to oni dávali do toho relatívne veľký tento volant. Áno. Tento je o jedno číslo menší, lebo už potom tu sa zavádzal vypovedanie na nohu. Áno. A od roku 70 už montovali do toho posilovač riadenia. Originálne posilovač riadenia do toho, hej? Hej, ale toto nemá. Toto ešte nie? Toto ešte nemá. Tu si to odmakáš. Tuto na mieste proste si fakt musíš vytočiť to, proste na mieste musíš vytočiť. Takže... Sranda, že tá jazda v tom je stále taká trocha mäkká, akože... No jasné. Čakal som, že toto bude naozaj také ustrelené, tvrdé, ale je to také, že... Žehli to. No, hovorím, a teraz si predstav, že ešte teda tá pôvodne, ak som to mal spravené, s tými
s tými fabrickými dielmi, tak to auto vypovedanie to plávalo. To si neviem predstaviť, že? To bolo úplne mäkké. Takže odtiaľ toto auto pôsobí tak relatívne úzko a aj vnútri, keď to porovnám s tým XE alebo XE-SC, tak toto je podstatne menšie. Menšie. Normálne, že o triedu až o 2 menšie auto. Áno. Vypraté v pervole, skrčené. Áno, presne tak. Tu je už dokonca potom problém pre ľudí väčšieho vzrastu proste, že jak sa do toho zmestiť. Hej. No. A tak ja mám cez 180, tiež nie si najmenší, takže akože zatiaľ aj na nohy v pohode, že dá sa. A veľmi sa mi páči tá poloha riadecej páky, že ona je tuto hore na tom tuneli. Hej. Je to tak celkom pri ruke, blízko. Aj stredový tunel je tu taký relatívne malý voči tomu XE-čku, že tam zaberá takú časť kabíny, že síce kabína bola väčšia, ale na nohy som mal menej miesta než tu. Ináč to je veľké auto. To je veľké auto, fakt, že už proste... A tu ten nepomer medzi tým predkom a zadkom, ten je úplne že brutálny. My vlastne sedíme skoro na zadných kolesách. Áno, presne tak. No. U tohto motora je tá výhoda, že tu sa v podstate pohneš aj na trojke, aj na štvorke. Má ten krútiaci moment. Má to taký krúťak proste, že nerobí mu to problémy. To je presne ten typ auta, ktorý si viem predstaviť, že v nedeľu na zmrzlinu a do cukrárne. Jak ideme cez to mesto, už také rozkvitnuté, tak si hovorím, že tak toto je ono. Áno, tak väčšinou zvykneme, tak to zvykneme voľako robievať. Ináč bez problémov na tomto aute, rozumieš, v podstate sa rozhodneš, že chceš ísť, ja neviem, do Košíc, alebo do Prahy, alebo tak. Ideš, áno. Bez problémov. Ten aerodynamický hluk niekde okolo 130, akože dá sa ešte? Alebo už cítiš, že nejaké tiesnenie niekde? Takto. Samozrejme, že je v týchto starých vozoch je pomerne dosť veľký problém proste odstrániť tento aerodynamický hluk od tých dverí a podobne. Tak teoreticky mi sa tu celkom dobre to podarilo, ale je to do tých 130, no respektíve takto, aj na 130 v podstate je to akože normálne udržať, je to teda akceptovateľné. Tuto mám pri tej 130 a tu mám taký proste bod, že viem, že idem 130, lebo vtedy sa mi začne ozývať z diferáku voláky. Aha, že 130 som teraz. 130, hej. No. Keďže toto má v milách ten ukazovateľ rýchlosti, tak hovorím, dobre, idem 130, že viem. To vlastne nemá ani duplicitné kilometre. Nie, nemá. Ale optimisticky to má do 160 mil za hodine, ten tachometer. Reálne to vie koľko teda, tak akože na nemeckej diaľnici samozrejme. 220 som vyšiel. 220, hej? Odčakované GPS-ko. GPS-ko, hej. Takže to celkom úprimne už by som asi sa tak trošku zamýšľal. Ono to ešte podľa otáčok by mi to ešte bolo dalo určite viacej. Aj vládalo, hej, to auto. Ale vládalo všetko, aj bez problémov bolo, ale ono to už nad tých 200 to už... hovorím, dobre. Dobre, skúsili sme. Je to úplne v tomto aute, no naozaj, že stredovom pozornosti, samozrejme, prvá vec. Ale stále mám niekde tuto v hlave, že sledujem, tuto ide niekto sa napájať, dobre, opatrne. Fakt na to treba dávať to, lebo jednak toto, čo som hovoril, keď sme sa o tom rozprávali, že z hľadiska tej pasívnej bezpečnosti proste toto je nič. To je jak na motorke, ešte dokonca horšie. Aj, lebo ťa to tlačí, no. Hej. No ja som tak rozmýšľal nad tým, že jaká farba, lebo tak červený Jaguar, proste tá červená mi vyšla, ono pri týchto veteránoch, vieš, ono väčšinou vždycky, že jak to zodpovedá tomu originálu. Áno. Robili sa takéto červené vôbec? No to je presne originál, Signal Red, rok výroby 69, v produkcii bola táto farba. Á, takže je to ono. Je to ono, 100% to sedí. Teraz sranda, že ak si aj pridal, tak ideme 2,5 tisíc otáčok, 3 000. No, ideme na trojke. A už sa to krmí, tie válce, proste, jak to tam ide cez tie karburátory. Ale že napríklad naozaj, že už pri tých 2,5 už také neskúsené ucho má pocit, že však už musí radiť, však už to je koľko a niečo 2,5. Že je to krásne počuť vnútri. A vieš, a druhá vec je pri týchto karburátoroch, to počuje, že oni sú vlastne otvorené, lebo čo sú na nich tie vzduchové filtre, to je vlastne, to je nič, vieš, to proste púšťa ten zvuk. To je krása. Toto je zvuk čistej mechaniky. Áno. To je, že nič v ceste, len mechanika. Je to paráda. A to auto nie je ani také nekomfortné, jak som si myslel. Že ono je to naozaj také
Áno, si, že v starom aute, ale ako to žehlenie je celkom fajn. Keď už moja manželka proste je ochotná ísť na dlhú cestu. V tomto, no. A hovorím, najdlhšiu cestu s ňou, čo som konkrétne robil, tak to sme boli, hovorím, v Košiciach. To sme spravili na jeden šup. Ona hovorí, počúvaj, však, ale to je jak normálne auto. Aj pri tejto rýchlosti je to zaujímavé vozenie, lebo je to také... No tak zhruba to asi tak vychádza, že keď ukazuje tých 60 míl, tak to je radoj okolo tej stovky. Stovky, hej. No. Že ten tachometer ešte tak občas akože tak zamáva. Presne tak, napriek tomu, že bol teda robený a podobne, lebo to ukazovalo ani otáčkomer, ani nič, to proste nefungovalo. No a po krátkej jazde v tomto, tak môžem asi na rovinu povedať, že keby sme dali ten elektrický koncept vedľa tohto, tak asi by som volil toto. Už len kvôli tomu vnemu od toho motora. Ale ja som presvedčený o tom, že ten elektrický koncept, ktorý teda bude, alebo je, určite tam tá zvuková kulisa je. Nafejkovaná, ale je. Ja som si myslel prvýkrát, keď sme sa bavili o tom, že máš červený E-Type, tak hovorím, že to neviem, či sa tomu nejak akože k tomu auto, alebo British Racing Green, to je tá farba. Ja som s tým laboroval veľa, že teda zelený a za to ma v tom Holandsku, čo sme boli, to bola holandsko-nemecká hranica, tam teda úplne sme boli nadšení. Proste to, No v každom prípade, ak sa vám toto auto páči, tak ako mne, tak jeho fotky hľadajte aj na Instagrame. A občas si aj ty ešte fotíš alebo obzeráš toto auto. Je to také, že dobre som si kúpil alebo postavil, tak? No, tak samozrejme. A vždy, keď si otvorím vlastný telefón, tak prvé, čo sa mi tam objaví, Jaguar. Aha, čiže nie manželka, hej? Aj tie späťaky, keď pozerám teraz, akože čo v nich vidíš vlastne? Všetko. Všetko? Vidím. Ja ich mám, vieš čo, fakt ich mám tak nastavené, že vidím. To sú také, to je jak dámske zrkadielko, totálne, že z kabelky vyťahne. Ale vieš čo, pomôžu, fakt, že pomôžu. Tak a to bolo krátke zoznámenie s legendou menom Jaguar E-Type. Ja pevne dúfam, že sa vám páčilo. Ak máte akékoľvek otázky na majiteľa, tak píšte ich dolu do diskusie, on si ich určite rád prečíta. Ak budeme vedieť, tak samozrejme aj zodpovieme. No a ak si myslíte, že Enzo Ferrari sa mýlil a toto nie je to najkrajšie auto na svete, tak napíšte váš tip tiež dolu pod video. Rád sa na to pozriem a podebatujem na túto tému. A ak ste dopozerali toto video až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem, pretože toto auto si to skutočne zaslúži. Ak vás zaujímajú fotografie z natáčania, tak určite choďte na web Volants.tv, link uvádzam dolu v popise videa, tak na to môžete kliknúť. Ak vás zaujímajú fotografie, ktoré sú naozaj umelecky stvárnené od nášho fotografa Tomáša, tak skočte na Instagram Volants.tv, tam niektoré vybrané budeme určite dávať. No a ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volants.tv, tak prosím kliknite na tlačidlo odoberať. Budem sa veľmi tešiť, aby som vám mohol takéto krásne auta prinášať aj na budúce. Tak a my sa vidíme pri ďalšom aute.